Takže toto je miesto, kde sa natáčal film Rocky. Sme vo Filadelfii. Toto sú tie schody, kde bežal. A čo je skvelé, ľudia to opakujú, behajú hore-dole. Zdvíhajú ruky ako Rocky a skákajú. Vidíte túto ženskú? Nemám nič proti Američanom, ale toto je taký extrém, že som sa musel smiať. Pozrite sa na toto. No není blbý, kliky v meste. No. Vidíte toto? Myslí si teraz, že je Rocky. No. Teraz sa bude tak cítiť a teraz bude tak behať. Aha, áno. Začne skáckať ako boxerista možná. Aha, tunak sú ďalší, čo behajú. No vybehnú hore, ja si to počkám. Ten jeden určite vybehne hore, čo tam beží a bude skákať ako Rocky. Zvihne hore ruky a niekto z dola ho bude fotiť. Čistá primitivita. Toto vidieť na Slovensku, tak znos bohom. Ďalšia žena, ktorá kráča hore. Indka alebo černoška to je. Ľudia, aha, tunak je ten Rocky. Rocky v čiernom vydaní. Je to pekné mesto, ale tak toto ma veľmi prekvapilo, že ľudia tu skáču ako kozy na schodoch. A mnohí z nich sa cítia ako Rocky, to vám poviem. Pripečené mozgy. Aha, tu sú ďalšie dve ženy, čo bežia. Yeah, I know, I see. Sú úplne šialené. Aha. A jedna skáče, vidíte to tam pozadí? Všímajte si to. No, není blbá. A teraz čo, akože čo vyhrala? Čomu sa teší? Že sa spotila? Aha, pozrite sa na túto. Baculka. Černoška, jak má byť a jak behá. A keď začne skákať, to neviem, ja si rozbijem tento telefón. Ja si nevysmievam z ľudí, ale toto je vážne utiahnuté za vlasy. Á, na túto. Čistý fitness, brutál. Keby tu bolo fitness centrum drahé, no dobre, nič nepoviem, ale fakt je to za pár šupov, za pár dolárov, môžete chodiť celý mesiac, ale toto... No. Čakám, kedy pustí do treniek, to dievča. Aha, tu je ďalší, aha. Ďalší adept. Biele tričko, také šedé nohavice, dokonca nohavice, ani nie tepláky, biele tenisky. Dúfam, že to není policajt. Ide hore. No zaskáčim, kamarát, zaskáč. Aha, tu je ďalší boxerista. O, tento mu dáva. Ide. Celý je mokrý. Spotený jak prasa. Aha. A ten mi utiekol. No, bude skákať, nebude. Asi ne. No. Tunak máme ďalšiu černošku. Cupita. No ja čakám, kedy niekto už zakopne a dobre si hubu rozbíra v tých schodoch. Však to je nenormálne toto. A jen tá stále kráča vo fialovo. Že ja som dementný. No. Sláva Bohu za Európčanov. Naozaj do Ameriky prišli len sami sedláci. Myslia si, že sú pupok sveta. Ale pritom čo sú? Čo? Nechcem byť kritický, ani hlúpy, ani zle niečo povedať. Ale viac menej to je odpad z Európy, ktorý sa bál európskeho systému a problémov, ktoré boli v Európe v čase 1600 a tak ďalej. Utekli do Ameriky za veľkú mláku a teraz si myslia, že sú nadradení všetkým národom.
strašná história. Dobre, to je všetko, lebo keď budem viacej komentovať, budem len frustrovaný a ja chcem mať pekný deň. Takže idem sa nájsť, je tu pekná reštika pri rieke. Hneď za touto veľkou budovou múzeum je pekná rieka. Takže držte sa, Boh vám žehnaj. To je moja krásna manželka. No a my ideme. Čaute.